Ktorý poškodil dve autá. Narazil do nich na parkovisku pri stavebninách na okraji mesta a ušiel. Vodič musel ísť rýchlo, keďže silný náraz posunul autá takmer o meter. Dnes vám ukážeme zábery z kamery, ktorá nehodu zachytila. Toto sú zábery, ktoré sa z auta podarilo nakrútiť mladému Banskobystričanovi. Bol v správny čas na správnom mieste a doslova v priamom prenose nakrútil celú haváriu. Na záberoch vidieť, ako biele auto v plnej rýchlosti naráža do zaparkovaných vozidiel. To sa nedá ani odpísať, viete. Máte auto niekde odstavené a zrazu prijete auto zdemolované. Vodičovi, ktorý nehodu zavinil, zrejme drzosť nechýbala, hoci ho videlo niekoľko okolidúcich ľudí. Po náraze vycúval a ušiel preč. Zostali po ňom dve havarované autá a niekoľko tisícová škoda. Aj takto môžete doslova za pár sekúnd prísť o auto. Potrebné vymeniť zadnú nápravu, zadné pravé dvere. Vodičovi, ktorý spôsobil dopravnú nehodu a z miesta ušiel, hrozí sankcia až do výšky 1300 € a zákaz činnosti viesť motorové vozidlo na 1 až 5 rokov. Majiteľ havarovaného auta teraz dúfa, že zverejnenie videa pomôže a niekto vodiča demolátora spozná. Možno sa pohne v ňom svedomie a oznámi sa sám, že je vinný z tejto nehody. Keďže vinník zatiaľ známy nie je, majitelia poškodených aut si musia opravy zaplatiť z vlastného vrecka. Podľa polície nehodu spôsobil vodič bieleho Seatu Inka. Ako vidieť aj na záberoch, po náraze by malo mať auto poškodenú prednú kapotu. Prosíme občanov, ak spoznali toto vozidlo, aby nám to oznámili na telefónnom čísle 158. Pre televíziu Katarína Kováčiková. V priemere sa na Slovensku